natočím vám cestu, ako budeme cestovať s autom zo Španielska na Slovensko. Konkrétne z Benavisu, čo je kúsok od Malagy, 70 km. A pôjdeme až do Handlovej na Slovensko. Malo by to byť okolo 3200 km, ale ešte chcem ísť na nejaké výlety, takže to bude určite minimálne 3200. Ako sme sa pobalili, auto bude úplne plné, aby ste vedeli, teda, že aká bude spotreba, mali predstavu. Takže predný kufor je plný, sú tu 4 kartóny mliek a nejaké jedlo, kábel som tam dal, takže ešte by sa tam aj niečo zmestilo, ale už netreba, lebo už máme asi všetko pobalené, takže predný kufor asi takto a zadný kufor vyzerá asi takto. Ešte sú tam nie veľké kufre, ale tie pôjdu za chvíľku. Ale ako vidíte, skoro nič tam nie je, lebo sú veci tu. Tam mám nejaké deku, tam mám na pláž, nejakú vodu, takú technickú. Tu som si zobral nejaké svetlo, taška na psa, tu máme topánky. A tu máme ďalší kufor, ten je plný. A v pohode, tam máme nejaké zimné veci do Švajčiarska, lebo tam je že vraj zima, povedali. Takže tak. No a to je vlastne všetko, ešte tam dám jeden veľký kufor a dva malé. Vzadu mám klobučík, lebo je teplo, jak špina, nejaké deky. Takže auto je plno prázdne. Tu mám nejaké jedlo prichystané, uterák na sedačku, lebo ja sa potím veľmi. A ešte vám ukážem niečo z cesty. Takže dáme si navigáciu, už ju tam mám vlastne od včerajška. Takže do Valencie by to malo byť nejakých 650 km od nás. Ukazuje mi to, kde vlastne kaďal, alebo nejaké alternatívy cesty. Ale ani jednu si nevyberem, lebo pôjdeme smerom na Mursiu a potom hore na Valenciu. Baterku máme na 100%, alebo teda 99%. A keďže sme dosť nabití, tak ideme len na dve nabíjania. Jedno je pri Granada a druhé bude pri Nursii, potom spíme už vo Valencii. Takže z 3200 km budeme mať nejakých 600 dneska za nami. Ešte výborná vec, Tesla konečne pridala aj radary na cestu, takže mi to bude konečne aj pípať a ukazovať, kde sú radary. Takže super, teším sa. A čo sa týka nabíjania, ako dlho sa budeme nabíjať, to nám ukáže tuto. V Granade sa budeme nabíjať 50 minút a v Mursii sa budeme nabíjať 35 minút. Do Granady dojdeme so 48% baterkou. Do Mursie okolo 20%. Do hotela prídeme so 17%. Vo Valencii je kúsok od hotela Supercharger od Tesly, ale hotel má aj svoju vlastnú nabíjačku Tesla zadarmo, takže tam sa zase zadarmo nabijeme tak ako tuto u nás v dedine. Takže prvá zastávka v Granade, zhruba za 2 hodiny aj 5 minút, je to 180 km a ako som hovoril 45% na baterka. Takže super. A ešte túto vec som vám chcel ukázať. Tesla konečne aktualizovala aj tento úvodný displej, takže si môžete pozrieť auto. Je to taká blbosť, ale poteší. Takže vydávame sa na cestu a priebežne budem ukazovať, ako tankujem, ako to vyzerá so stojanmi, aká bola skutočnosť, koľko sme zaplatili za nabíjanie. Hej? Takže malá súvka na cestu. Tesla dala aktualizáciu do navigácie, takže keď idete úsekom na meranie priemernej rýchlosti, ktorá je nastavená na 80, tak vám ukazuje aj vašu priemernú rýchlosť, aby ste sa vedeli orientovať v tom úseku, kde to meria. Takže tu je napísané, že koľko ešte trvá ten úsek, akú priemernú rýchlosť máme a aká tu je povolená rýchlosť, ale to teraz neplatí, lebo to bolo na odpočovanie. Takže je tam 80, ideme 75. Prichádzame na nabíjanie prvé pred Granadou. Sľubovali nám, že prídeme 13.11, takže 13.11, ja teraz akurát odbačam, nabíjačka je tuto hneď napravo a baterku máme 48%, sľubovali 45, takže sme ešte ušporili 3%, takže sme v pohode. Takže ak ste náhodou ešte niekedy nevideli, ako sa nabíja Tesla,
Nepotrebujem žiadnu kartu. Vyberám len tento bazmek. Obchám. To je všetko. Nabíjame. Toto sa zmení na biele, myslím. A keď sa iniciuje auto v systéme, tak sa začne nabíjať. Momentálne máme 48% baterku a potrebujeme ju nabiť, stačí do 80%, pretože to nám úplne vychádza v pohode. Cena nabíjania je 38 centov za kilowatt. Myslím, že je to fajn. Nepotrebujem žiadne predplatné riešiť a podobné veci. Ukazuje mi 30 minút, že sa budeme nabíjať. Takže toto máte zobrazené. Do konca cesty zbýva 30 minút. Takže na 80%. Ja si nechám 10% navyše, takže si dáme do 90%. Takže to bude nejakých 35 až 40 minút možno. Uvidíme. Dorazili sme do nabíjačky číslo 2, ale nie sme v Mursii, ale sme niekde pred Madridom, alebo no neviem proste, jak sa to volá, to je nejaká diera niekde. Sľubovalo mi baterku, že prídeme s 16%, prišli sme so 17%. Neviem prečo nás poslalo tady auto, ale nám je to jedno, lebo hlavne aby sme došli tam, kam ideme, takže sme OK. No a teraz by sme sa mali nabíjať nejaký ten čas. 54% predpokladám, lebo tak mi to nejak zobrazuje, že sme vlastne v mínuse vo Valencii, tam kde prídeme, ale my sa dáme do 100% pravdepodobne, lebo sa ideme najesť a hlavne treba dávať vždycky navyše a nebudeme riskovať, že nám niekde na ceste dojde baterka, alebo bude zápcha, alebo nejaký iný problém. Takže druhá a posledná nabíjačka dneska a večer budeme vo Valencii. Je to do našeho cieľa 299 km, mali by sme byť tam za 3 hodiny 43 minút. Takže zatiaľ takto. Máme upgrade. Auto zistilo, že nedojde 300 km po diaľnici, takže sme po ceste sa museli ešte zastaviť niekde v Atalaji, takže sa ideme ešte napiť kúsok. Takže sme sa dobili na 85% z tých 52 či 3, koľko sme to mali. Ale najdlhšie sa čaká nie na nabíjanie, ale na dámske záchody. Pretože to, kým sa vybaví, tak sme akurát dostatočne nabití. Podľa toho, čo mi auto ukazuje, aj keď niekedy telom trošku ojebáva. Máme 97% baterku. Nabíjali sme sa zadarmo, takže super. A dneska ideme do takéhoto hotelu a mali by sme prísť aj s nabíjaním 2033. Máme naplánované 3 nabíjania, ale podľa mňa tam budú určite minimálne 4 nabíjania. Na akú vzdialenosť? Celková vzdialenosť to tu nevidím, takže neviem. Takže 238 km do ďalšej nabíjačky, ale myslím si, že bude skôr nabíjačka. Ale 680 km by sme mali dneska prejsť. Sme v Tarragone, jej! Prešli sme 238 km. Mali sme 97% baterku a prišli sme z 28%, takže super. Inak som zabudol podotknúť, že zatiaľ máme priebernú spotrebu 15,9 kW. Takže super. A neviem, či som ráno spomínal, že sme vychádzali vlastne z Valencie, z hotelu. A teraz ideme do Montpellier, do Francúzska. Takže ak som to zabudol spomenúť, tak to hovorím teraz. Takže sa ideme nabíjať podľa potreby, plus 10% navyše určite, ale dneska to perfektne ukazuje zase. Včera tá pobedná nabíjacia seansa nejak nepasovala, ale dnes to ide dobre. A ideme, nečakáme na nabíjanie úplne do 100%, ale akurát sme boli, čo sme stihli urobiť potreby, ktoré potrebujeme a môžeme ísť ďalej. Nabití sme v pohode na ďalšiu zastávku, ktorú už naplánovanú máme dopredu, takže sme OK, ideme ďalej. Koľko ideme teraz? 193 km 2 hodiny. Mali by sme prísť so 40% batériou a budeme niekde za Barcelonou asi, niekde tam sme mali byť, nabíjať.
ďalšia z množstva zastávok. Tu sme sa zastavili v takomto hotelíku, máme tu aj nabíjačku, ale platí sa. Jedno pripojenie 18 €. Môžem nabíjať asi aj kamión, predpokladám. Prišli sme na dve nabíjanie z Valencie do Montpellieru. Nabíjali sme sa v Tarragone a v Jochera. A prišli sme s 19%, ale ani raz sme sa nenabili do 100%. Nabili sme sa, takže idem si dať dobiť auto tuto pred hotelom a zajtra pôjdeme asi do centra Montpellieru a niečo si tam pozrieme a potom zase do Švajčiarska. Hio koníky! Nachádzame sa vo Valence. Mali sme dojazd s 3% baterky do hotela, kde ideme pri Grenoble, ale tam není žiadna nabíjačka, najbližšia je tiež dosť ďaleko, takže to by nám nevyšlo, museli sme sa preto dať ísť nabiť tuto na Supercharger. Dáme to zase do 100, lebo čak, na čo by sme dávali menej, keď môžeme dať stále do 100, tá baterka je s tým v pohode. Takže sme OK, teraz máme momentálne 34 nabitie a za chvíľku vyrážame, za nejakú pol hodinku by sme mohli 14,80. Dáme si trošku oddych od nabíjania. Nachádzame sa v meste Grenoble vo Francúzsku. Od včerajšieho nabíjania sa nič nezmenilo. Máme 50% baterku a tak sme sa prišli pozrieť sem, ako to tu vyzerá. Vyzerá to byť pekné mesto. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am, and I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. Nachádzame sa stále vo Francúzsku, zmenili sme plány, nejdeme do Švajčiarska, ale ideme do takýchto hôr, ešte väčších, pretože ideme na Mont Blanc, ale nie na vrchol hory, ale musíme sa po ceste nabiť, niekde pod horu pôjdeme. A od včerajška, keď som naposledy natáčal, tak sme sa nenabíjali, takže ideme sa nabiť. Máme 13% baterku, dáme veľmi plno, lebo ideme hore na kopec a není tam žiadna nabíjačka. Takže poďme na to, vycikame sa, niečo si dáme pod zub a môžeme vypadnúť. Chcem povedať, že vo Francúzsku sú nabíjačky všade. Keď už nie sú Tesly, tak sú aspoň iné nabíjačky na odpočívadlách, na nákupných centrách, úplne všade sú, čo je úplne perfektné. Tu je kopec. Teraz odišli 3 Tesly. Tie hory po ceste, však ste videli asi v záberoch, sú nádherné. Takže ideme sa tu trošku poprechádzať alebo čo a pokračujeme ďalej do hôr na Mont Blanc. Tu máme 97% nabitých, to nám stačí, už nebudeme čakať na nejaké drobňazky. Takže končím nabíjanie. Možno toto tlačítko evidentne nejde.
nenabíjal som ešte zatiaľ nič. Máme 42% a najbližšiu zastávku sme si nastavili za 81 km. Mali by sme prísť 15% baterkou. Takže tam sa potom budeme vo Švajčiarsku nabíjať. Ja neviem, aké je to mesto nejaké. Nepoznám. Bule. Ideme teraz do Bernu a ukazuje mi 5% baterku, že by sme mali, ale nebudem to riskovať, takže ideme sa nabiť tuto v Bule. Posledné dve nabíjania som nenatáčal, lebo som nejak pozabudol. Takže vo Švajčiarsku sme sa dvakrát nabíjali na 62%, na 72%, zase podľa chuti, ale minimálny dojazd sme si dali plus 10% navyše. No a teraz sa nachádzame vo Feldkirch v Rakúsku a ideme sa nabiť, lebo ideme do Innsbrucku a tam potom zase budeme pokračovať. Nejdeme na 100%, ideme na dojazd plus nejaké tie percenta navyše. Takže poďme na to. Musím sa otočiť. Je to hotovo. Ešte doplním, vo Švajčiarsku sme sa zastavili v Brienz a v Lucerne. A takto sme dopadli, keď sme cúvali v garáži. Veľmi drahé cúvanie. Katastrofa. No, ale tak, to už. 15%, keď sme prišli a nabili sme do 72%. A keďže vám neukazujem vôbec ceny, na konci videa dám celkovo, koľko vyšla cesta. Ale pozrieme si, koľko stálo teraz nabíjanie. Takže z 15 do 72 nás stálo 12 €. Toľko to. Takže sme v Innsbrucku. A je tu nejakú hudobnú parádu. Sme kúsok pred cieľom, nabíjame sa saň v Poltene a niektorí ľudia nevedia, ako sa nabíjajú auta, pretože príde auto a zaparkuje hneď vedľa. To znamená, že nabíjanie sa spomalí. Takže miesto toho, aby sme sa nabíjali už len 5 minút, nám to skočilo zase na 15 minút. A to je naša predposledná zastávka už asi a potom už budeme v cieli. Ideme teraz ešte do Brna a možno ešte v Trenčine sa nabijeme. Uvidíme. Takže schválne, kto to pozeráš potadiaľ to, tak nech napíše, že videl ruku.